Keby neexistovala Omnia, vlastne by sme sa ani nedozvedeli, ako to v skutočnosti so zlapaním Jánošíka bolo. Ale teraz už vážne. S čím okrem valivých ložísk obchodujete? A reklamný firm Juraj Jakubisku pojednáva hlavne o ložiskách. Výrobky ložísk predstavujú vo vývoze cirka 40 celkového vývozu podniku zahraničného obchodu Omnia. Okrem valivých ložísk vyváža podnik zahraničného obchodu Omnia ďalšie výrobky, ako sú chladničky, mrazničky, televízory, kompresory, automatické pračky, stroje a zariadenia pre zvarovanie, spajkovanie a rezanie kovov, armatúry, regálové zakladače a iné. Kam všade tieto výrobky exportujete? Výrobky podniku zahraničného obchodu Omnia sú exportované do 80 krajín sveta. K tomu v rámci obchodného úseku nášho podniku pracuje 6 obchodných skupín.